som si uvedomila, aká som iná. Všetkým vzdialená, neznáma. Uvedomovali si to aj ostatní. Vari to ich tak priťahovalo ku mne? Niekto z nich povedal: ste taká zvláštna žena. Áno, viem. Mala som osobitý život. When I was just a little girl, I asked my mother, what will I be? Will I be pretty? Will I be rich? Here's what she said to me. Que sera, sera. Whatever will be, will be. The future's not ours to see. Que sera, sera. When I was just a child in school, I asked my teacher, what will I try? Should I paint pictures? Should I sing songs? This was her wise reply. Que sera, sera. Whatever will be, will be. The future's not ours to see. Que sera, sera. Meno Magdaléna Lokvencová. Narodená 13. septembra 1916 v Facove. Pôvod český. Pohlavie ženské. Stav slobodná. Osoba bez vyznania. Orientácia ľavicová. Spomínam si na príhodu z Kvinty, keď nám v škole bolo zakázané chodiť s chlapcami. Keď sa vyšetrovalo dokonca, kde ktorá s kým bol. Keď sme mali pri nej zvláštne povolenie od rodičov, že svojej dcere dovolia schádzať sa s chlapcami. Ostatne, ten zákaz aj tak bol nami porušovaný. V Lani sme niektoré septimánky koncom roku chceli chodiť na výlety. Jeden sme uskutočnili. Boli medzi nami 3 internátky, o ktoré sa správa postarala, aby sa ničoho podobného viacej nezúčastnili, ačkoľvek sa presvedčila, že skutočne sme boli sami a vykonali sme krásny a ďaleký výlet. Chlapci môžu samozrejme trampovať, podnikať cesty sami. Kde je tá hlásaná rovnosť? Není to najbarbarskejšie obmedzovanie slobody mladého dievčaťa? Já vím, že jsem se zeptala rovnou, a proč si ho vzala? Proč jsi si ho vlastně vzala? A ona říká, byl nejchytřejší. Budúce povolanie? Z nádejných veľkých žien, z profesoriek a doktoriek z príjmy. Oktáve podpisuje polovica učiteľka, niekoľko sociálna pracovníčka, 2 vydám sa a zostáva dnes už len jediná, ktorá napíše študovať právo. A nikto nebude veriť, že si tu kolegyne volili podľa svojho priania, podľa vytúžených predstav a plánov o budúcnosti. Je to krach a dezercia od vlastných myšlienok o svojej priebojnosti a sile. Naša cesta do života za to nezačína pesimisticky. Svoje plány sme len odložili, nejako sa ich nevzdáme. Veríme, že budú uskutočnené.
Vidíme svoj cieľ a vidíme tiež cestu k nemu. Kde je síla zpátečníků, kde je síla větru, proti proudu postoupíme o 100 kilometrů. Meno doktorka Magda Husáková. Spoľahlivosť dosiaľ politicky a mravne zachovalá, styky udržuje s osobami jej na úroveň postavenými. Spôsob života sporiadaný. Povesť v okolí jej bydliská má dobrú, neboli zistené ako po stránke politickej, taktiež mravnej, proti menovanej žiadne závady. Osoba inteligentná a priateľská, v každom ohľade bystrá. Pozorovaním manželky doktora Husáka bolo zistené, že menovaná sa po úradných hodinách, tedy o 14:00, odobrala z Moravskej banky na Šondorskej ulici číslo 2, kde je zamestnaná ako úradníčka, do svojho bytu na Tajovského ulici číslo 8, odkiaľ pozorovaním nebolo zistené, že by sa bola vzdialila. Poznamenávam, že menovaná má na svojom byte telefón, v dôsledku čoho má možnosť prevádzať intervencie v prospech svojho manžela, bez toho, že by musela niekam chodiť. Taktiež má telefón v banke, kde je zamestnaná. Ďalším pozorovaním od 18. do 21. hodiny nebolo zistené, že by manželka doktora Husáka bola sa do svojho bytu odniekiaľ vrátila, alebo že by svoj byt bola opustila. Pozorovaná manželka doktora Husáka o 10:35 vyšla z budovy Moravskej banky a odobrala sa ku advokátovi doktorovi Bugárovi, ktorého pravdepodobne požiadala o nejaké služby v prospech jej manžela. Od doktora Bugára odišla do budovy NUZ. Za akým účelom išla do tejto budovy sa nepodarilo zistiť. O 11:30 sa menovaná vrátila do budovy Moravskej banky. Husáková o 9:35 vyšla z budovy Moravskej banky, kde je disponentkou, a vošla do kaviarne Reginy, kde ju už čakal redaktor Laco Novomeský. Menovaní mali medzi sebou rozhovor až do 10. hodiny, kedy Husákovú Novomeský odprevadil ku predajni tabaku Sýkora, odkiaľ sa Husáková vrátila späť do úradu. Tie predpisy, to nie je zaujímavé, to nie je pre mňa. Skoro obdivuhodné bolo pre Husákovú, ako sa ničím v deji, nejakou scénou, nejakou postavou nedala strhnúť.
Bystro, chladno a povrchne všetko iba odreagovala, aby mohla prejsť k veci, totiž k rovnako chladnému odrecitovaniu svojho textu. Tento odstup od úlohy je charakteristický pre Husákovú ako herečku. Stojí nad svojou postavou a nikdy sa s ňou celkom nestotožní. Má k nej viac intelektuálny pomer. Dakedy som bola vášnivo zapálená za herectvom. Mala som dosť temperamentu, aj vkusu, aj pevnej vôle. Mohlo zo mňa niečo byť. Dnes si neverím. Pred kamerou som neprirodzená, nešťastná. Viem to, pretože nie som hlúpa a tým je to ešte horšie. Pred nikým zo známych by som sa neodvážila zahrať ani najmenší výstup. Prichádza prezident republiky Klement Gottwald. A zároveň podniknite rýchle kroky na povznesenie Slovenska, na uskutočnenie hospodárskeho vyrovnania veteránov Podajina a sa slúbil, že nový zbor povereníkov bude popredným uskutočňovateľom programu Gottwaldovej vlády obrodeného národného frontu. Predseda zboru povereníkov sa prvovolí voľby o programovej funkcii a oni pán prezident so svojím umiestnením manželí. Predseda svojich poverníkov doktor Husák prehovoril potom o nových možnostiach úpravy československo-maďarského pomeru, Milá Vierko, Elišce bych ráda gratulovala. Jak pojmenovali malou? Tady je také doslova epidemie vrození. Každá čeká rodinu. Víš, že naše Lída také? Já v červenci. Nevybírala jsem si. Je to, jak vidíš, špatný termín. Hlavní ovšem tentokrát bude pro mě klid, který jsem si nemohla dopřát pri Vladkovi. To je už holounek. Nemám žádnou fotografii, ale chci ho dát vyfotografovat a určitě ti pošlu. Už začíná mluvit. První slovo bylo auto. Máme ho všichni moc rádi. Burian mě pozval na 3 měsíce, abych se u něho přiučila režii. Vadí mi můj stav. A potom mě trochu osobně zklamal mistr Burian. Ale nevzdala jsem se toho dosud. Gusto se šíleně dře. Je hubený, zničený a myslím nešťastný. Proto všechno, o čem se nemluví. Je mi ho líto, protože jsem přesvědčená, že je nejschopnější ze všech a že má pravdu. Říkám jim všem, že jejich pravda v historii zvítězí, ale žerou se každý ve svém oboru a je to na nich vidět. Laco se okolo Vánoc tak trochu nervově zhroutil. Tentokrát jsme se ho ujali zase my. Oplácíme dluh. Jinak se máme mezi sebou rádi a žijeme hlavně kamarádsky, i když se málo scházíme. Keď som skončila štúdium práv, zistila som, že popri zamestnaní mám ešte veľa voľného času, ktorý mám možnosť konečne využiť na to, čo som vždy túžila robiť. Dala som sa zapísať na dramatickú školu a popri zamestnaní absolvovala som 3 ročníky. V Moskve som sa definitívne rozhodla. Zanechať právo a pracovať v divadle. Mohla som začať s prácou v divadle len ako 30-ročná, čo je dosť neskoro, najmä pre herečku. 2 roky som bola asistentkou réžie a normálne, ako aj druhí asistenti, keď sa osvedčili, stala som sa režisérkou. Tým sa splnili moje jediné a najvážnejšie túžby v živote. Žena režisérka je v cudzine veľmi častý zjav.
Aj v Amerike, v Anglicku, v Sovietskom zväze. Na novej scéne zverili réžiu doktorke Magde Husákovej. Radostne možno uvítať režisérsky debut Magdy Husákovej. Hra bola režijným debutom doktorky Magdy Husákovej. Doktorka Magda Husáková Režia sa doktorky ukázala Magdy ako režisérka Husákovej. inteligentná. Nová scéna opäť príjemne Badali prekvapila. sme dosť individuality Môžeme a to hodnotiť ako inventie veľmi z dobrý najnapínavejších hereckých režíne najsolidnejších predstavení Urobila na novej scéne. kus Urobila solidnej práce. Nedeľná premiéra na novej scéne Národného divadla jasne ukazuje cesty. Husáková ovláda divadelne, účinne, javiskový Husáková priestor. urobila zaujímavým každý moment Prevedenie hry. patrí k jedným z najlepších na novej scéne. Všetky klady hry sú Hudebník úspechom komedie doktorky Bratislavskej nové Magdy scény Husákovej. vedľa Touto Futery úspešnou naštudovali režisérkou Zastala nadaná Režisérka doktorka Magda Husáková. svojou presnou a uvedomenou Predstavenie prácou radí sa k najlepším, aké sme od Naozaj krásna ukážka svedomitej a umelecky doktorka čistej Husáková, réžie. ktorá prevzala réžiu Výsledok je tejto ozaj- Réžia doktorky Magdy Husákovej ukazuje zreteľné stopy svedomitosti a Toto starostlivej predstavenie práce. sa stalo tak dokladom jej Husáková vie správne nesporných vyjadriť kvát. Réžiu Magdy Husákovej možno označiť za Vyrovnaná inteligentnú. réžia bola tu dôkazom jej nesporného rastu. Bolo by si treba len želať, aby návšteva bola naozaj masová. Prajeme veľký počet repríz a skvelý úspech v radoch pracujúcich. Nemožno jej vytknúť azda ani jedinú chybu. Predovšetkým treba povedať, že sám dej hry nie je podstatným alebo jediným rozhodujúcim tlmočníkom zámerov autora. Hru do hĺbky jej obsahu pochopíme len vtedy, ak súčasne rozoberieme a upresníme myslenie všetkých postáv vo všetkých udalostiach hry, pretože hlavnú rolu hrajú myšlienky a nie akcie postáv. Park, veľké staré lipy, v samovare vrie voda, plné svetlo, všade zvuk, ako by zavialo lístie na stromoch. Náhlivo vchádza Michail s krobotou. Je vzrušený, hladká si nervózne končitú čiernu priadku, klobúk žmolí v ruke. Michail s krobotou presne vie, čo chce a čo si za umienie vždy dosiahne. Hovorí ostro, panovačne. Je nervózny, ale jeho rozčúlenie nie je pôvodu nervového, má reálny pôvod. Kričí, pretože si myslí, že je potrebné, aby kričal v danej situácii. Nepríjemná správa. Výbuch. Sadá si, pije, odkladá pohár, vstáva, zapaľuje si cigaretu. Kleopatra, manželka Michaila Skrobotová, prudká streštená žena, veľmi často upadá do hystérie. Keď hovorí, temer kričí. Prechádza, ide ku stolu, nezmyselne gestikuluje pri rozhovore. Tempo, vášnivo. Rola hysterky je veľmi nebezpečná pre herečku, preto ju odporúčame hrať s veľkým citom, radšej upustiť od intenzívneho hlasového prejavu. Svieti stred a dvere. Prichádza sprava. Stojí. Nikolaj Skrobotov, jeho brat. Vzdelaný, inteligentný, ale suchý, hladký ako úhor. Chce odísť, vráti sa, vecne, s predstieraným úsmevom. Polina sa v mnohom podobá na svojho muža. Vo väčšine prípadov sa na neho odvoláva, cituje jeho názory, keďže nemá žiadne vlastné. Oblok plus schody, hore celá izba. Vo dverách, otázka vo vzduchu, nepochopenie. Generál Pečenegev, senilný starý typ cárskeho dôstojníka. Počas celej hry dáva dostatočný dojem hrubého, tupého vojaka, ktorý celý život iba cvičil parádny krok a zapodíval sa vojenskými predpismi. Svieži vetrík, kontrast, základné svetlo, jedáleň, svetlo pri klavíri. Nadia je veselé, srdečné dievča. Veľa ešte v živote nevie, spoločenským problémom nerozumie, mnohé nechápe. Stlmiť svetlo, zastane, ticho fajčí, na mieste. Jakov Bardín, stratená existencia, pijan. Sám o sebe hovorí, že je zbytočný. Svoje poznanie o zbytočnosti vlastnej existencie utápa v alkohole, ale ani alkohol nevie ohlušiť jeho rozum a zastaviť jeho myšlienku. Preto netreba veľmi zdôrazňovať jeho opilosť na scéne, ani raz nie je tak opitý, aby nevedel logicky rozmýšľať. Všimnite si, že zo všetkého, čo hovorí, vidno, že stále jasne rozmýšľa. Je predstaviteľom tých pasívnych intelektuálov, ktorí mreli citlivosťou a nudou, ale nikdy sa nezmohli k najmenšiemu činu, iba k samovražde. Zmena pózy, netrpezlivo. K samovaru, odkladá pohár, zhasne kút po odchode. Nástup Tatiany, balkón, svetlo. Vidiecká herečka. Vy ste talentovaná a nie hlúpa. Tatiana je krásna, je príťažlivá,
ale pre všetky vážne ciele zbytočná. Číta, chrbto, otvoria sa dvere do jedálne. Svetlo, hala, plus, schody. Prudko zastane, skloní sa ponad stôl. Simpson, mlčanlivý, rozvážny, presný, vidí jasne perspektívy svojej práce. Ale za vonkajšou zdržanlivosťou tušíme hlboký cit a veľký rozhľad. Strašne vážne hrá. Pozrie sa na hodinky, stiera si pot, neistota visí vo vzduchu. Podozrievanie, strach, atmosféra vražedná. Zrazu sú všetci vážni bez žartov. Pomaly zhasínať. Opona. Zaujímavé. Ačkoľvek som málo aranžovala, vyšli mnohé situácie jednako samozrejmé. Doktorka Magda Husáková nevyužila všetky možnosti. Zostala príliš verná textu. Táto inscenácia sa nevyrovná jej inscenáciám predošlým. Tým v predchádzajúcich cítili sme jasne premyslenú režijnú Pociťujeme koncepciu, istú režijnú bezradnosť. oslabený spád, či nedostatočne V vyakcentovaný. celku sa jej však nepodarilo vytvoriť jednoliaté predstavenie, ktoré by malo Doterajšia jej patričnú režijná gradáciu prax a nám spád. ukázala, že Husáková sa vždy starostlivo vysporiadala s literárnou predlohou, aj keď neraz nesie táto starostlivosť Boli sme na svedkami príliš aj chladnej rozvláčnych a V zdĺhaných. réžii doktorky Husákovej chýbalo zdôrazňovanie, počiarkovanie, gradácia. Husákovej sa vyšmykli z rúk niektoré postavy, ktorých mylné poňatie sa stalo veľkým handicapom Koniec predstavy. vyznel hlucho a nezachránil ho ani zborový spev Na za scéne kulisami. sa byl náznak prostredia s ťažkými rekvizitami a nevkusnými Napriek kostýmami zreteľnému úsiliu a réžie režii možno Cieľavedomú réžiu nebolo možné nájsť. Posledné dejstvo sa svojou hlučnosťou a istou nabúbrelosťou nemožno celkom líšilo súhlasiť s dosť réžijným rušivo poňatím, od ktoré ostatných. preexponovaním tuposti, Prerážalo škrobenosti a šablónovité, pokrytectva remeselné viedli ponímanie hru na šikmú postav plochu zavinilo umelecky hercov nepresvedčivej ikony, hlučnej ktoré frašky. sa radia v poslednom čase medzi najhoršie, Predovšetkým aké sme kladné na novej postavy scéne. nereprezentovali typy ľudí, V réžii ktorí Magdy sa smelo vrhajú Husákovej do vychádzajú boja. revolucionári, neraz takmer ako anarchisti. Robotníci a vzbudzujú dojem nepôsobia ľahostajnej kolektívne. skupiny ľudí a nie na všetko odhodlaný Herec proletariát schopný prebudený k vyhrávať triednemu hrdého uvedomeniu. robotníka socialistu, ktorý nepotrebuje anarchiu, lebo verí v pravdu a víťazstvo svojej Nová triedy. scéna, ktorá po úspechoch z minulých rokov dosiahla tak sľubné výsledky, Treba ľutovať, že toto predstavenie nestalo sa dôstojným príspevkom v boji za mier. škoda, že toto predstavenie Škoda. má Škoda. Sláva a úspech je na jednej strane somor na lásku, na oboch stranách hrob lásky. Tak si, milá moje, vyber z bláta do kaluže. Manželka bývalého predsedu zboru povereníkov v lani od svojho chudobného manžela dostala kožuch, ktorý stál 120 000 korún československých. Bol to jeden z najdrahších kožuchov, v akom sa niektorá bratislavská panička mohla ukazovať.
Veľmi známe je aj, že Magda bola jednou z najelegantnejších žien. Jej kep zo strieborných líšiek je známym toaletným kusom v ženskom svete. Manželka bývalého predsedu zboru povereníkov za jej pobytu v Trenčianskych Tepliciach v roku 1950 sa spoznala s jedným zamestnancom hotelových podnikov, s ktorým udržovala ľúbostné pomery. Na intervenciu manžela Husákovej bol jej tajný milenec náhle vymenovaný za riaditeľa hotelov v Ľubochni, kde je doteraz. Z toho vysvitá, že nového riaditeľa v Ľubochni menoval sám predseda zboru povereníkov Husák na nátlak svojej manželky. Za slovenského štátu bola milenkou generálneho riaditeľa nemeckého koncernu. Doktor E.B. Lukáč má mať fotografiu, na ktorej sedí MH na kolenách tomuto Nemcovi z príležitosti zasadnutia správnej rady v Slavošovciach v roku 1943 alebo 1944. Veľmi známy je milostný pomer, ktorý mala Magda s doktorom Karvašom. Po oslobodení v roku 1945 vznikla medzi ňou a Lacom Novomeským veľká láska, ktorá nebola nejakou tajnosťou. Udržiavala milostný pomer s Ferom Dybarborom, Ladislavom Chudíkom a teraz v poslednom čase so Ctiborom Filčíkom. Známe sú Magdine kúsky, ktoré predvádzala na oficiálnych recepciách. Donedávna sa priatelila s Tamarou Kováčikovou. Obidve sa pri takých príležitostiach opili a vystrájali také kúsky, že vyzlečené do spodného prádla pred očami všetkých pozvaných si posadali pod stôl a tam, boskávajúc sa, uisťovali sa navzájom o svojej láske. Kusy ňou režírované alebo hrané nejaký kritik sa neopovážil verejne znosiť, i keď si to z umeleckého alebo i politického hľadiska zaslúžili. Hneď ako sa rozniesol chýr, že Husák padne, reagovala spisovateľská a kritická spoločnosť, ktorá sa pravda Magde vždy po zem kláňala a považovala si za veľkú česť byť k nej pozvanou, že teraz konečne možno strhnúť tú netalentovanú a nemožnú ženskú. Chcela som dokázať celému svetu, že nie je pravda, že som znemožnená, zničená, odsúdená k živoreniu. Ba dokonca s radosťou tvrdia, že som sa otrávila a podobné nezmysly. Viem, že mi vytýkajú všetko. Raz to, že som v divadle, že mám byt, že som provokatívne bledá a vzbudzujem ľútosť. Isté je na všetkom niečo pravdy. Ale ja mám toľko starostí, že nie som schopná rozmýšľať o dojme, ktorý vyvolávam, chodiac po ulici. Poznala som všetkých. Gottwalda, Širokého, Zápotockého, Kopeckého, Čepičku. Všetkých. Magda, povedali mi. Nebudeme s tebou diskutovať o jeho vine alebo nevine. Si mladá, miluješ divadlo. Rozveď sa a my sa postaráme, aby si v divadle zostala. Urobíš vyhlásenie. Pred týždňom ma zavolali zo skúšky na povereníctvo školstva, kde mi súdruh Štítnický tlmočil rozhodnutie súdruha povereníka, že mám okamžite prestať pracovať na réžii, ako aj v divadle vôbec, a že ma preradí do administratívy. Včera som dostala z divadla písomnú 6-týždňovú výpoveď. Podľa nej môj odchod z divadla nie je dočasný, ale trvalý. Meno Magda Hálok-Vencová. Bytom Štefánikova 10/A Bratislava. Zamestnanie od 1.3.1952 v Slovenskom múzeu v Bratislave. Čistý príjem 1045 korún československých mesačne. Vedľajší príjem privyrába si pletením svetrov a šije. Išli sme na tú výstavu. 30 rokov KSČ, potrebovali sme si opečiatkovať 30% zľavu. V Prahe sme zisťovali, či naši manželia ešte žijú. Na výstave, hneď oproti vchodu, visela veľká oleomaľba. Každý, kto vkročil, nemohol ju nevidieť. Vodcovia strany v nadživotnej veľkosti. Vedľa Gottwalda Slánsky, Široký, Zápotocký, Kopecký, ďalší a ďalší, avantgarda. O 3 mesiace neskôr nám opäť pečiatkovali zjavenku. Výstava, veľká oleomaľba oproti vchodu, vodcovia strany v nadživotnej veľkosti. Vedľa Gottwalda už nestojí Slánsky, ale Široký. Slánsky zmizol.
Uvažte ešte raz, či by nebolo možné, aby som pracovala v divadle, veď ja nemôžem bez tejto práce ani dýchať. Nemám nič drahšieho ani milovanejšieho. Celá moja existencia je odvislá od rozhodnutia strany a možnosti byť pri divadelnej práci. Vďačne príjmem riešenie aj formou dovolenky, aj neplatenej a využijem tento čas tak, že nastúpim na akékoľvek miesto v divadle v Prahe, ako šepkárka, šatnárka a tak ďalej. Alebo v tomto čase poprosím o asistentské miesto pri filmovej réžii. Keby ani toto nebolo možné, nastúpim na tento čas na miesto v továrni, lebo píšem hru z tohto prostredia a potrebovala by som sa oboznámiť so všetkými problémami a prostredím dokonalejšie. Tým by som si aj umožnila vysporiadať sa so svojimi neštiackými vlastnosťami a stala by som sa platnejším človekom. Zľutujte sa nado mnou. Pozrite sa na mňa na takú, aká som, a nie len a len v súvislosti s Husákom. Prosím vás, berte do úvahy, že mám 2 malé deti, že nie som ani zdravá, ani tak silná, aby som po všetkých týchto nárazoch vedela všetko preniesť. Deň je dlhý, do 31.12. som ešte v divadle a nové miesto nemám. Celý deň chodím, hľadám a všetky dvere sú zavreté. Doma ma čakajú deti a mesiac je rýchlo u konca. Nemám nič pred sebou. Ničím som sa neprevinila a už by som súrne potrebovala pracovať prakticky, ak nemám z praxe celkom vypadnúť a s divadlom skončiť navždy. Preto mi odpusť, že predsa len ti píšem a toľko o sebe. Aj sa hanbím a aj dúfam, že je nádej, aby sa môj život usporiadal. Aby mi vzišla možnosť žiť aktívne, plne a samostatne. Pri tejto nádeji neklesám na duchu. Obraciam sa na vás, vážený súdruh, v nádeji, že byť sa za právo na prácu nebudete považovať za zbytočné obťažovanie. Zdravím vás v hlbokej úcte, práci česť. Bratislava, 29. august 1952. Vážený súdruh minister, dovoľujem si obrátiť sa na teba, vážený súdruh minister, s úctivou prosbou, aby si mi láskave dovolil vyhľadať ťa v Prahe alebo pri tvojej návšteve v Bratislave. Prosím ťa len o vypočutie a prípadnú láskavú radu týkajúcu sa mojej existencie. Bratislava, dovoľujem si dúfať, že ma láskavo príjmeš, keď si dovolím ťa vyhľadať, za čo ti vopred úctivo ďakujem. Vážený súdruh Bratislava, 8. januára 1953. Vážený súdruh minister, predovšetkým vás prosím o láskavé prepáčenie, že si dovolujem obťažovať vás prosbou o pomoc alebo láskavú radu. Žiaľ som v takej situácii, že si neviem rady. Hádam ma toto ospravedlenie pred vami a prosím vás, vážený súdruh minister, ani teraz si nemyslíte, že som uplakaný mešťak, ktorý chce nadužívať vašu láskavosť. Milý náš otecko, poslali sme ti 2-krát peniaze, pretože si nám písal, že ti môžeme peniaze poslať. Až nám budeš písať, napíš, či si ich dostal, pretože na pošte, kde sme ich urgovali, nám zdelili, že správa väznice ich prevzala presne ako prišli. Raz 150, druhý raz 250. Radi by sme ti peniaze zasa poslali, len nevieme, či môžeme. Rozhodni nám zdel, čo robiť. Posielame ti fotografiu, mama a deti. Robili sme ju už v lani v zime, ale len teraz sme ju dostali. Je robená na štedrý večer doma pri večernom svetle. Chlapci sú dnes väčší a vyspelejší. Veď uvidíš, až ťa navštívime. Dúfame, že ju dostaneš. Veď je to taká nevinná fotografia. Začiatkom októbra musím cestovať do Prahy a pokúsim sa cez správu väznice žiadať návštevu. Nuž veru, zaslúžili by sme si, aby nám ju povolili. Po 4 rokoch prvú a jedinú.
Teším sa, že ťa aspoň na chvíľu uvidím. Dnes mám 38. narodeniny. Som sama doma a píšem ti. Deti boli po obede v kine, videli českú veselohru Svadba ešte nebola a teraz som v posteli ešte preskúšala Vladka z dejepisu a už spia. Je krásna teplá jeseň. Bývajú veľké horúčavy a sucho. Všetko rýchlo schne a lístie začína opadúvať. V Dúbravke sú zdraví, veľmi ťa pozdravujú a ľutujú, že ti nemôžu poslať pár hrušiek, ktoré si mal tak rád. Ovocia bolo málo. Čakáme, držíme sa a žijeme v nádeji, že všetko dobre dopadne. Všetci ťa pozdravujú. Boskávam ťa a som stále tvoja. Gusto sa kochal v chlapcoch. Má zlé okuliare. Musím hneď vyžiadať povolenie na nové, aby mohol čítať. Treba znova písať žiadosti. Nedať im pokoja. Na ústredný výbor, prezidentovi. Môže veď už niečo písať. Majú tam kila listov. Tu nie je nič nového. Tu je zima. Sedíme doma a šijeme. Šaty sa babičke páčia. Čo hovoríš, ako dokonale som ti opravila sukňu? Robím denne. Píšem báčika, stále ešte Jarmo prvú scénu. A je to príšerne ťažké. Vždy už si myslím, že som na to prišla, ale kdeže. Napíš mi, ale nie kartu. List. Oli, prišla som na to, že Gusto sa nikdy nevráti. A ak, tak ako starec. Čo ja budem robiť? Ani z voza, ani Davos. Som ti taká zúrivá v duši. Hrozne by som chcela niečo podniknúť a raz neviem čo. Haló? Opona? No? Hoďte mi tam nejaké 2 cyprusy. Áno, pani riešerka, chlapci, dajte 2 cyprusy dolu. No? A teraz mi spustíte mesiac. Áno, 1 mesiac. Výborne. Osvetľovač. Osvetľovač. Áno? Vyhasni všetky svetlá a hoď mi tam náladu mesačné svetlo. Áno. Výborne. Píšem ti v neutešenom prostredí, aké má najhoršia šmíra. Podmienky hercov v dedinskom divadle sú strašné, smutné a zatiaľ beznádejné. Keď neskúšame, ležíme v posteli, lebo nie si kde sadnúť, kde ísť, kde písať, nič. Len triasť sa zimou a ležať v posteli. Skúšame tuho, na slovo ma počúvajú a herci sú radi, že som tu. Javisko máme krásne a skúšame na ňom. Vôbec je to dobrá parta, už som celkom v tom a doslova som zabudla na celý svet. Stojím na vlastných nohách a k tomu všetkému mi chýbalo len divadlo. Oli, zarieď, aby nám spolu s kostýmami poslali aj krátky kód, asi 50 cm pre pobočníka. S Magdou sme tu zriadili krajčovskú dielňu. Všetko si šie rekvizity do hry, čelenky, pásy, zlaté šnúry, obšívajú flitrom topánky a to všetko, ležiac v posteli. Boža má nešikovné prsty. Dala sa na štopkanie ponožiek. K tomu chytí lámok a len čo sa ráno zobudí, hneď štopká. Keby si nás tu videla, obložené handričkami a stúhami, mala by si radosť. Ústne viac.
na svadobnej ceste a Tibor to sám od seba povedal tiež. Zhodou okolností je to naša prvá svadobná cesta v živote a tak sme ozaj ako vystrihnutí z románu. Sedí tu vedľa mňa, krásny, milý a hrá šachy. Aj som si trochu potrucovala, aj pozúrila, ale výnimočne plakal Tibor. Aby ma usmieril, predstieral jedno ráno, že je chorý. A ja ačkoľvek som sa snažila vyzerať, že mi na ňom nezáleží, behla som z obkladny, obskakovala ho a nakoniec, keď už som mu padla do náručia, odhodil obklady a bol celkom zdravý. Nikdy som nevedela, že je láska taká krásna. Mám ho ozaj rada a som s ním veľmi šťastná. Bože, neviem, čo písať. Všetko je krásne a všetky starosti sa mi vidia tak ďaleko. Koho ešte zaujíma divadlo? Celý mládežnícky súbor je mi ľahostajný, pretože sa od prvého až po posledného zachovali ako kamene. Aj tí sú slušnejšie. Aspoň sa nehýbu. Berieme kúpele, člonkujeme sa, do noci čítame Sever proti juhu a ani nevieme, ako nám utekajú dni. Vzácne dni. Dostávam znova chuť pracovať. Keby bolo na mňa, ani by som sa nevrátila do múzea a písala by som. Toľko mám nových síl. Prvý raz celkom šťastná a spokojná Magda. Tvoj list bol bomba. Ja tu žijem ako študentka, veselá, bez starostí, na nikom mi nezáleží, všetci sa radi so mnou porozprávajú, trocha kukurizujú a najmä považujú si za čest, predstav si, keď náhodou sedím s nimi pri jedle. Cítim, že som ani vymenená, nik mi nepíše, zdá sa aj Tibor odpočíva si odo mňa. Každý už dostal list, len ja nič a píšem denne. Raz tebe, domov, Tiborovi a mne nikto. Už sa mi smejú, že si ruky odpíšem. Posielam ti kolekciu bojnických hrad a rozhodla som sa definitívne, že hneď budeme robiť popolvára. Tu ho budeme filmovať, už mám všetko premyslené a som presvedčená, že Dubeckého na to uvarím. Tu je všetko hotové, nič netreba stavať. Aj kúpať sa budeme, aj reumu liečiť, aj s deťmi a celý hrad máme k dispozícii, deti sa budú mať ani v raji. Tiborovi som nevybavila nič. Nepíše, Boh vie, čo robí, tak nech sa stará sám. Vôbec sú mi tie problémy nahori vzdialené. A moja réžia. Tu si to vybavím a ako vidím, budú mať strach, že im odídem. Vybavila som si totiž, že ma uvoľnia na film a teraz prídem s divadlom. Ale nie, hudbu chcem, drž sa toho. Komparza nebyť nemusí, potrebujem 3-4 páry, ale to môžu byť tanečníci, to nechaj na definitívne dojednanie so mnou. A peniaze? Olina moja, to je senzácia. Milá moja, ani sa neviem vyjadriť. Kúpim hele práčku, nech si odýchne. A toľko. Opica moja, rozkošne o tom píšeš. Neviem ti nič napísať, pretože neviem, kto čo v hádke zastáva. Som ale presvedčená, že už je to minulosť a že sa máte radi. Len čo Pety vytiahnem z Bratislavy, hneď na čo porobíš, však počkaj. Tomkovi verím, že ma nesklame a tebe prikazujem, drž sa. Na blondíny nie spoľahnutia, darmo je. Ústne viac. Po dohode s povereníctvom kultúry prijímame doktorku Magdu Husákovú Lokvencovú za režiséra činohry štátneho divadla v Košiciach s platnosťou od 1. septembra 1955 s mesačným bruto platom 2300 korún Československa. Kvalifikačný stupeň číslo 3. Povinný počet premiér 4 réžie ročne. Menovaná je povinná podrobiť sa kádrovému jednaniu závodného výboru Národného divadla. Zdravotný stav bude zistený divadelným lekárom. Po splnení týchto podmienok bude menovanej vydaný definitívny dekrét.
Sedím tu bez koruny a nemôžem sa hnúť. Nie si kde požičať, nikto nie je. Čakám, kedy sa objaví Tibor, ale to je tak nešikovný chlap. Je v Trnave. Však by mohol prísť na noc a ja by som mohla ísť na 2 dní za tebou, ale nehlási sa. Keby som aspoň vedela jeho adresu. Bože, keby bol súcejší na takýto komplikovaný život s filmom. Oli, choď do agentúry, len oni môžu urobovať peniaze. A už ich musia mať, vedieť to vyše mesiaca. Ale zachránilo by ma, keby si mi aspoň vedela vybaviť predávok 500 korún. Oli, nenechaj ma bez pomoci, raz neviem, čo mám robiť. Tu nie je nič nového. Mala by som začať skúšať, ale som taká rozptýlená, že nič nerobím. Debnarík nechce uvoľniť bruchača, Gálik sedí s rozbitou nohou, Vaničková mala by byť v Poľsku. Je tu len Magda G. Ešte niekde na dovolenku a kúpili si práčku, ľadničku a šiaci stroj. Myslím, to je múdre. My vždy toľko minieme a čo by sme za to všetko mohli mať. Kedykoľvek si pomyslím na chlapcov, zohrie mi srdce. Ak sa im niečo stane, ak sa budú zle učiť, tak to tu nevydržím. Dúfam len, že nič nebude. Bože, aké je tu neutulné. Zima. Píšem ti zoslal v divadle. Sedím hore na prvom poschodí v lóži a predo mnou je celé hľadisko a javisko. Na javisku 2 rady husto obsadené vynikajúcimi kultúrnikmi. Borodáč, Lajčiak, Chmelko, Procházka, Debnarík, Vzduch, Šestina, Zborovian, KNV, ONV, MNV. Predo mnou oproti Pišta, Vzduch, Vašut, inakšie je plno, len nikoho nepoznám. Ešte Slivko, Rakovský, Holoubek, Kráľovičová, údajne aj Zarvašová, ktorú zatiaľ nevidno, Rel, Kákoš, Holdoš. Budem len stručne značiť, čo sa odohráva. Odmenenia zaslúžilým pracovníkom, Chmelko, knihy. Vzduch, vázu. Matejček, Hodorovský, Kardoš, medaile od KNV. Dadej, vázu, diplom od MNV. Muchová, misu, diplom. Šestina, brúsenú fľašu, diplom. Uznanie vedenia za vynikajúce zásluhy, Borodáč, červenú škatuľku. Filmujú, tlapkajú, hudba, koniec. Toto som ti písala pri oslavách do poludnia. Po obede som spala, večer sa obliekla do čierneho, vyčesala vlasy a vôbec urobila som si dobrú vôľu a šla do divadla na premiéru. Nechaj si to pre seba, aj keby sa potrhali, bolo to tvárne, nevýrazné, ale strašne sa snažili. Sedela som sama v parteri na kraji 4. radu a cítila som, že som aspoň taká senzácia ako Barbary. Nespustili zo mňa oči. Ani v prestávke, ani v hre. Je mi dobre len preto, že mi na nikom nezáleží. Nová scéna sedela hore nado mnou v lóži a strašne sa všetci predháňali v pauze, aby ma získali. Bože, ako sa všetko mení. Holdoš mi behal po cigarety, Kákoš dojednával pohostinnú réžiu, Klímo prehlasoval všetkým, že ma len na rok požičali a že som ich, a ja som sa len skromne usmievala. Nakoniec sa Kákoš roztopil natoľko, že mi ponúkol, aby som od 1.1. prešla k vám. Nič som nesľúbila. Na čo? Uvidíme. Lokvencová sa vrátila na javisko novej scény. Významný krok v návrate režisérskej osobnosti. Ako sa s problémami vyrovná režisérka Magda Lokvencová sa pokúsila o Lokvencovej inscenácia má do akej miery možnostnú nerealistické postupy a výsledok v Magde predsa Lokvencovej realistický. získal súbor činohry pre mládež režisérku
ktorá nachodí nové plochy režisérskeho videnia. Významné veruponaučenie. Režia Magdy Lokvencovej má bez pochyby zásluhu na úspechu premiéry. Predstavenie vďačí za kvality predovšetkým režiséra. Najsvetlejšou stránkou inscenácie je spôsob režijného vedenia Lokvencovej sa Magdy podarilo Lokvencovej. dostať z hercov. Režisérka Magda Lokvencová odviedla umelecky strhujúcu inscenáciu. Chválime režisérku za jej prácu. Inscenáciu treba rátať najlepším, čo sme tu za posledný rok videli. Inscenácia sa pravdepodobne zaradí medzi vrcholné diela pôvodnej tvorby. Jedno z Premiéra byla pro najsilnejších. Bratislavu překvapením, převyšovala značne poslední inscenace. Nezdali sa nám však správnymi niektoré dramaturgické zásahy, práca svetiel, ako aj to, že sa hralo bez opony. Hudobná komédia sa musí obracať rozhodne k davovej, ľudovej duši a nie byť samoučelnou hračkou, exkluzívnosťou a experimentom slúžiacim len pre niekoľkých snobov. Divák za svoje peniaze nekupuje si nič viac, ako právo sedieť na určitom mieste po určitú dobu. I my sme prišli a nič sme si nežiadali, len aby sme sa zušľachtili. No neprišli sme naskrze pre vznešenú nudu experimentu. Prosím, odpusť, že som tvůj první dopis nechala bez odpovědi. Žijeme v bláznici, není čas žít. Dnes jsem denně v televizi nebo v divadle. Jsem unavená, ale i spokojená jako vždycky, když se nám práce daří. Těší mě tvé uznání mé práce a jsem velice zvědavá, jestli si viděla minulý pátek inscenaci v televizi. Bolt, člověk pro každé počasí. Byla to moje druhá večerní televizní režie, za kterou jsem byla přerazena do 4. skupiny. A máme s ní nečekaný ohlas i úspěch. Hlavně Valach a Filčík. Byli opravdu skvělí. O Pepíčkovi B nic nevím. Měla jsem ho obsazeného v Boltovi. Chodil na zkoušky, mlčel, klepal nohou, nezajímal se o nic a o nikoho a jen co doskoušel, odcházel. Je to divný pavouk, ač přiznávám, pavouk půvabný. Ovšem já na rozdíl od tebe netoužím trávit s ním ani minutu víc, než musím. Naše vzájemná úcta je stejná. Nemám proto ani výčitky svědomí, ani zvýšený krevní tlak. Mám ráda život jasný, bez pavučin. Ty zřejmě to i ono, viď? Moje režie v divadle se očekává jako senzace v září v hlavní roli s Tiborkem jako hostem. Tak při vší zdrženlivosti a moudré úvaze končím opravdu úspěšnou sezónu, kterou se konečně probojovávám tam, kam dávno toužím. K pořádné práci bez těch náplastí všeho druhu, které nám mají vždycky osladit každé malé soustečko a z kterého se ani herci, ani režiséři najíst nemohou. Si skvelá žena, Magda. Až mám strach, že by som vedľa teba mohol stratiť svoju nezávislosť. Povedal si mi, ty všetko chápeš, si múdra. Áno, povedala som. A bola som vtedy múdra a všetko som chápala. Veselé na tom je, že nie som až taká múdra. Mám len 10 zmyslov a tajím to. To je celá moja múdrosť. Telefón je krutý vynález. Z môjho písacieho stola vedie linka až k nemu. Len zodvíhať sluchátko a možno hovoriť. Ale nemožno zodvíhať a nemožno hovoriť. Včera som proti svojej vôli veľmi spomínala. Hovorila som si nahlas. Nech zavolá. Bože, daj, nech zavolá. Vtedy zazvonil telefón. Volala Katka Hrabovská. On nezavolá.
Musím si zapamätať, on nezavolá. Meno Magda Lokvencová. Bytom Bratislava, ulica Obrancov mieru 10. Stav rozvedená. Diagnóza predčasne starnúca. Život nás tak divne poskládal a skládá dál, že sme síce celé, ale prinejmenším doteku schopné rozpadnúť sa na malé střípky. A potom chodíme po ulicích, do divadla, domů, lehávame do postele ako rozbité střepiny, ktoré kdysi byly, a navenek chtějí i býti hezké skleněné vázy. A nevím, proč to je, že čím dál tím menší rána stačí, abychom se ještě víc drobili. A rozpadáváme se, ačkoliv děláme zoufalé pokusy, abychom ještě aspoň to málo zo sebe udrželi pohromadě. Nevím, jestli toto platí o lidech všeobecně, ale o ženách to platí určitě. Tedy stalo se s námi cosi, co nám vzalo obranu proti zranitelnosti, a čím jsme slabší, tím víc nás vše ubíjí, až už vůbec nejsme sami sebou, až už vůbec nic či nikdo nezůstaneme. Jsem stále velmi unavená. I zkoušky mě namáhají tak strašně, že bych nejradši všeho nechala a zůstala v posteli. Žijí teď jen jako důkaz, jak se může člověk sedřít za jedinou sezónu a na nic se tak velmi netěším jako na dovolenou. Ke všemu mám 2.7. premiéru Pygmaliona, ale celý soubor je duševně ještě na cestách a já u doktorů, který mě vzali nemilosrdně do parády. Nevím, jak to dopadne. Právě odešel na filmovačku z rozkošné návštěvy u mě tvůj drahý manžel a můj vzácný milý přítel Pepíček Kemr. Povídal mi velmi s obdivem o tvé režii i o tom, jak zapomněl, lépe nestihl poslat kytičku na premiéru pohádky. Evo, drahá, já nikdy kytičku nedostávám, když tak kávu. Takže apeluji na tebe a tvůj charakter, který je jistě vynikající. Odpusť mu tento hřích. Vždyť ty parkety, které zatím vyčistil, jsou hory kytek, andílku. Přijdeš na to, až bys to jednou ztratila jako já. Predsedníctvo Ústredného výboru Komunistickej strany Slovenska potvrdzuje návrh na vrátenie členstva v Komunistickej strane Československa doktorke Magde Husákovej, bytom Bratislava, ulica Obrancov mieru 10. V roku 1951 v súvislosti so zaistením jej manžela doktora Gustáva Husáka bolo jej členstvo v strane zastavené. Novým šetrením sa zistilo, že trestnej činnosti, za ktorú bol odsúdený, sa nedopustil a plénum Ústredného výboru Komunistickej strany Československa dňa 3. a 4. apríla 1963 rozhodlo zrušiť
zrušiť rozsudok ako nezákonný a vrátiť mu členstvo v Komunistickej strane Československa. Na základe tohto navrhujeme obnoviť členstvo v Komunistickej strane Československa a jeho bývalej manželke doktorke Magde Husákovej. Mám neznesitelné bolesti v hlavě. Sjede to jako blesk. Nevím, dá-li se s tím něco dělat. Asi ne. Je zvláštní, jak se v takových beznadějných chvílích ozývá v člověku žízeň po životě. Dnes je velikonoční sobota, všechno pučí. Je to všechno tak něžné v téhle době. Když si vzpomenu, že bych mohla být s tebou někde na mezi, chodit polem, hájím s břízkami a třeba mlčet. V kapse jesenina a šrámka. Ty si vyrostla a já zůstala zakrnělá. Tak ráda bych s tebou mluvila o práci. Místo toho jen spěch. Prosím tě, mysli na sebe a jdi na to vyšetření. Zistili mi, že moje bolesti hlavy sú z vysokého krvného tlaku a že mám arteriosklerózu ciev. Mám zakázané všetky tekutiny, fajčenie, čiernu kávu, slnko, soli. Neviem vlastne, čo z toho, čo mám rada, smiem. Tak som všetko obmedzila a zúfalo sledujem, či sa ukáže výsledok. Zatiaľ hlava prestáva, ale musím ti povedať, že taký život nemá krásy. Prakticky celý deň ležím. Neviem vôbec, čo robia naši, nik mi nepíše. Zaujíma ma len Vladko a Janko. Hodně čtu. Hlavně poslední čísla divadla jsou výtečná. Hodně se z nich učím a porovnávám. Myslím, že to divadlo děláme staromódně. Jenom uhádnout, jak na to. Viď? Na Štědrý večer jsem měla v televizi režii a dopadlo to jen tak, že to nebylo zlé. Moc se mi to nelíbilo. Práce narychlo, nepěkná. Kritika píše, vkusná. No dobře, já nemyslím. Úplne vás chápem. Urobíme v hre nejaké zmeny, po ktorých si iste vzájomne oddychneme. Ak dovolíte, hneď vám urobím niekoľko ukážok. Inšpicient, oponule. Aby nás chránil, by sme cestou prosíme, věřte, aby nás chránil, by sme cestou nedaj prvé kroky klavu, nestraťte hlavu, lebo vaše pripomienky zjednajú nápravu. Prosíme, aby nás správne viedli, by sme cestou právne neblúdili. Nemám rada Bratislavu. Vietor a prach. Ako chodíme po tomto meste, že sme sa nikdy nestretli. Veď náhodou sa stretnú ľudia z Bratislavy na Červenom námestí, na námestí svätého Marka. Ale my dvaja sa tu v Bratislave nestretneme nikdy. Nikdy. Keď prejdem ulicou, vydýchnem si, ako by som preplávala Dunaj. Prestala som chodiť nezáväzne, s cieľom ísť a niekde dôjsť. Chodím ako zlý plavec denne plávať cez Dunaj. Chodívam vždy len tými istými ulicami. Celý život.
Viem, že ho nestretnem, pretože on zrejme chodíva tiež len svojimi ulicami. A predsa sa vydávam do svojich ulic s nádejou a strachom. Neviem tu žiť. Hnusná, zlá Bratislava. Bratislava je nevinná a ja som hlúpa. Mala by som rozmýšľať, čo za ctižiadosť mu diktuje toto správanie. Aký druh dôslednosti. Aký cieľ je mu tak drahý, že ja a on vedľa toho neznamenáme nič. Vlastne ja neznamenám nič.